Čaute priatelia, pozdravujem vás z Hrušova, z ekocentra Bylinka pod Lipkou a chcem vás pozvať do tohto krásneho priestoru v júli, 17. až 19. júla. Cez víkend tu budem robiť workshop zameraný na intuitívnu prácu s rytmom. Budeme hrať na africké bubny džembe, budeme sa učiť základy takejto hry, povieme si niečo o technike, povieme si niečo o skupinovom hraní, o pravidlách, ktoré tam platia. Budeme veľa spoločne hrať, skúšať, trénovať a popri tom všetkom si určite pre vás pripravím aj spolu s pani domácou nejaký zaujímavý sprievodný program. Je tu všade okolo nádherná príroda, nádherné lúky, lesy a vymyslíme niečo určite, čo sa vám bude páčiť. Večer si spravíme ohník, môžeme si niečo opiecť, môžeme si zahrať priamo pri ohni a cez deň môžeme si dať nejakú krásnu vychádzku tuto do okolia, spoznávať prírodu, spoznávať bylinky, rastliny, stromy a určite aj nejaké prekvapenie ešte pre vás dovtedy vymyslím. Takže pozývam vás na túto akciu. Sledujte Facebook, moju facebookovú stránku, kde sa dozviete všetky ďalšie informácie. Takže teším sa na vás. Čaute.